Dobrý deň, volám sa Roman Brezovský a som zo spoločnosti Direct4Me, ktorá prináša na slovenský trh technológiu Smart D-boxov. Prichádzame na trh s balíkoboxom a technológiou, vďaka ktorej už viac nemusíte na kuriéra čakať. Pomáhame zefektívniť prácu a život kuriérom, domácnostiam alebo tým, ktorí potrebujú odovzdať zásielku bez vašej prítomnosti. Predstavujeme šikovný spôsob prijímania a vyzvinutia zásielok od kurierských spoločností alebo od kohokoľvek, kto vám chce doručiť zásielky na adresu či vrátiť požičanú vrtačku od suseda. Ako to funguje? Podaj, príjem, výdaj zásielky je zabezpečený pomocou DOV, vysokofrekvenčného zvukového tokenu alebo NFC. D-boxy dokážete inštalovať a osadiť kdekoľvek na vami určenom mieste bez nutnosti stavebného povolenia, a to vo vnútorných i externých priestoroch. D-box aktivujete maximálne do pár minút od osadenia na vami určenom mieste. D-box nepotrebuje elektrickú sieť 220, Bluetooth ani Wi-Fi a jeho funkčnosť je poháňaná iba 4 tužkovými batériami, čím dokážete ušetriť ďalšie finančné náklady. Stiahnite si aplikáciu Direct4Me a získajte prehľad o zásielkách. Po vytvorení zásielky automaticky prichádza SMS, ale aj notifikácia do aplikácie. V aplikácii stlačíme ikonu Otvoriť a prehrá sa zvukový kľúč tzv. Token. Je možné meniť token medzi zvukovým, vysokofrekvenčným alebo NFC podľa platformy iOS, Android alebo Huawei. Otvoriť D-box je možné nielen cez smartfón, ale aj cez klasický tlačidlový mobilný telefón, čo ho robí vhodným naozaj pre každého. Príjemcovi zásielky prichádza SMS, v ktorej sa nachádza bezplatné telefónne číslo, na ktoré treba zavolať. Po overení telefónneho čísla príjemcu sa z reproduktora telefónu prehrá zvukový kľúč, ktorý odomkne D-box. Naše produkty prinesú maximálny komfort pri doručovaní zásielok.